Rada by som vám predstavila program Erasmus Plus pre programové obdobie 2021 až 2027. Erasmus Plus je programom Európskej komisie a priority pre toto programové obdobie sú nasledovné. Inklúzia, diverzita, digitalizácia a zelený Erasmus, na ktorý sa kladie mimoriadny dôraz. Bližšie si priblížime program Erasmus+. Je to vlastne program Európskej únie v oblasti vzdelávania, odbornej prípravy, mládeže a športu. Je zameraný na posilnenie zručností, zamestnateľnosti a podporu modernizácie vzdelávania. Cieľom programu Erasmus+ je modernizácia a zvyšovanie kvality vysokoškolského vzdelávania v Európe, ale aj inde vo svete. Zamestnancom a študentom vysokých škôl dáva možnosť zlepšiť si svoje zručnosti a rozšíriť si možnosti zamestnania sa po ukončení štúdia. Študenti a výskumníci majú možnosť oboznámiť sa s inými vedomostiami, názormi, výučbou a výskumnými metódami, ako aj pracovnými postupmi v ich študijnom odbore. Priblížime ešte trochu štatistiku za ostatné programové obdobie, ktoré bolo v roku 2014 až 2020. Počas tohto programového obdobia bolo vyslaných viac ako 45 000 študentov zo Slovenska do zahraničia na mobility, stáž a štúdium. A títo študenti sa zúčastnili mobilít z 43 rôznych univerzít na Slovensku. Aké sú ciele programu Erasmus+? Je to predovšetkým zvyšovať kvalitu poskytovaného vzdelávania prostredníctvom mobilít a medzinárodnej spolupráce, prispievať k vytvoreniu európskeho vzdelávacieho priestoru. Ďalší cieľ je byť inkluzívny a rozmanitý. Erasmus+ prioritizuje životné prostredie, dáva dôraz na digitalizáciu a digitálne zručnosti a pokúša sa v maximálnej možnej miere stierať rozdiely sociálne, kultúrne, zdravotné a tak vlastne dávať šancu všetkým zúčastniť sa tohto programu. Benefity programu Erasmus+ sú samostatnosť, asertivita, analytické myslenie, empatia, nadobudnutie nových skúseností a poznatkov, ďalej lepšie uplatnenie na pracovnom trhu. Študenti, ktorí sa zúčastnia mobility, dostávajú zároveň dodatok k diplomu, kde majú danú mobilitu potvrdenú. V tomto dodatku je uvedené presný termín mobility, kedy sa zúčastnili, absolvované predmety, ktoré študovali na zahraničnej univerzite. Pokiaľ to bola mobilita stáž, tak je tam samozrejme uvedená inštitúcia, presná krajina a takisto obdobie realizácie tejto mobility. Ďalším benefitom programu Erasmus+ je, že zvyšuje konkurencieschopnosť absolventov pri uplatnení sa v praxi, zlepšuje jazykové kompetencie, jazykové skúsenosti, podporuje kreativitu. No a študenti, ktorí sa zúčastnia mobility, veľmi chvália aj takisto nadobudnutie nových odborných zručností vo svojom študijnom odbore. Aké sú možnosti v rámci programu Erasmus+? Jedná sa o dva typy mobilít, je to štúdium a stáž. Tá stáž môže byť stáž študenta počas toho, ako je stále aktívnym študentom a potom stáž absolventa. Študenti 1., 2. a 3. stupňa sa môžu zúčastniť štúdia aj stáže. Čerství absolventi 1., 2. alebo 3. stupňa môžu nastúpiť na mobilitu už iba na absolventskú stáž. Návrat z takejto absolventskej stáže je nevyhnutné do 12 mesiacov od ukončenia štúdia. Študenti majú možnosť vycestovať na mobilitu opakovane, za každý stupeň štúdia je to však maximálne 12 mesiacov. Krátkodobá mobilita je v trvaní 5 až 30 dní, nesmie byť kratšia a nesmie byť ani dlhšia. A takúto krátkodobú mobilitu je možné realizovať maximálne jedenkrát za kalendárny rok. Teraz si bližšie priblížime Erasmus plus štúdium, mobilitu štúdium. Takže študent študuje svoj študijný odbor na zahraničnej univerzite, s ktorou máme aktívnu bilaterálnu spoluprácu v rámci programu Erasmus+. Dlhodobá mobilita štúdium
Trvá minimálne 2 mesiace, maximálne 12 mesiacov a takto je to presne rovnako za každý stupeň štúdia. Pokiaľ sa jedná o krátkodobú mobilitu študijnú, v takom prípade je to zväčša BIP program, čiže Blended Intensive Program, napríklad letná alebo zimná škola. Trvanie týchto krátkodobých mobilít študijných je 5 až 30 dní a je potrebné, aby obsahovali okrem fyzickej účasti aj virtuálny komponent. Virtuálny komponent nie je časovo ohraničený, to znamená, že môže trvať napríklad aj 1 hodinu a môže byť vo forme online prednášky. Tento virtuálny komponent je povinný pre 1. a 2. stupeň. Pre PhD študentov už povinný nie je, ale je vysoko odporúčaný. Účasť na mobilitách v rámci programu Erasmus Plus je možná už od 1. ročníka, to znamená, že aj súčasní prváci sa môžu zúčastniť na konci 1. ročníka napríklad stáže. Granty Erasmus Plus štúdium pri dlhodobej mobilite sú uvedené v tejto tabuľke. Chcela by som podotknúť, že študentov, ktorí cestujú za účelom štúdia, vysielame v rámci projektu 2024. Študentov, ktorí budú cestovať za účelom stáže, vysielame v rámci projektu 2023. Medzi týmito dvomi projektami sú rozdiely, na ktoré upozorním. Takže granty pre študentov, ktorí sa chystajú študovať v zahraničí, dlhodobá mobilita, sú uvedené. Cieľové krajiny sú rozdelené podľa životnej úrovne, pričom mesačná sadzba je najnižšia 550 pre krajiny ako Bulharsko, Chorvátsko, Litva, Maďarsko, Poľsko a tak ďalej. A najvyššia mesačná sadzba je vo výške 674 eur pre krajiny ako Belgicko, Dánsko, Fínsko, Francúzsko, Holandsko a tak ďalej. Študenti, ktorí majú nedostatok príležitostí, majú túto mesačnú sadzbu navýšenú o 250 eur na každý jeden mesiac. Tento príspevok sa teda vypláca študentom s nedostatkom príležitostí, pričom sa môže jednať napríklad o študentov zo sociálne znevýhodneného prostredia alebo o študentov s ťažkým zdravotným postihnutím a tak ďalej. Grant sa zvyčajne vypláca v jednej splátke pred mobilitou. Grant je finančný príspevok a nemusí pokryť 100% všetkých výdavkov, ktoré má študent počas realizácie svojej dlhodobej mobility. Pomerne často sa stáva, že ten grant pokrie možno 90% všetkých výdavkov, takže je možno dobré počítať s nejakou malou spoluúčasťou zo strany študenta. Študentom je poskytnutý aj grant na cestu, ktorý je vyšší v prípade, ak študent využije dopravu, ktorá je šetrná voči životnému prostrediu. Za takýto spôsob dopravy sa považuje napríklad vlak, autobus alebo zdieľané auto, ale musí to byť zdieľané auto so spolužiakmi, ktorí cestujú na rovnakú mobilitu na rovnaký termín. Čiže nie je možné, aby to auto napríklad využil jeden študent a viezli ho jeho rodičia. V takom prípade by to nebolo považované za dopravu, ktorá je šetrná k životnému prostrediu a tento zvýšený grant na dopravu by nebol poskytnutý v tej vyššej miere. Prejdeme na mobility stáž. Pri stáži sa vlastne jedná o to, že študent má možnosť tie teoretické skúsenosti, ktoré nadobudne vo svojom študijnom odbore, ktorému sa venuje počas štúdia, má možnosť preniesť ich do praxe na zahraničnej hosťujúcej inštitúcii aj v podstate na študentovi, či si vyberie univerzitu, firmu, podnik, farmu, laboratórium, výskumné centrum. Študent si inštitúciu hľadá sám a pre študentov nie je uvedený na našej webovej stránke žiadny zoznam inštitúcií, kde by si vlastne mohli presne tieto inštitúcie vyhľadať, čiže v podstate je to na študentovi, ako si tú stáž zariadí a s kým sa skontaktuje a myslím si, že veľmi dobré poznatky a veľmi dobré tipy vedia aj fakultní koordinátori v tomto smere študentom. Dlhodobá stáž trvá minimálne 2 mesiace a maximálne. Opäť to platí pre každý jeden stupeň štúdia. Krátkodobá mobilita stáž opäť môže byť v trvaní 5 až 30 dní, nesmie byť ani kratšia a nesmie byť ani dlhšia. Ak by náhodou bola dlhšia, nebolo by financovaných viac ako 30 dní tejto mobility. Ak sa študent zúčastní krátkodobej stáže,
Opäť je podmienka to, že musí byť kombinácia fyzickej a virtuálnej mobility. Fyzickej mobility znamená to, že je fyzicky na mieste v zahraničí, kde tú stáž vykonáva, a virtuálna mobilita, čiže jedná sa o virtuálny komponent, ktorý opäť nie je časovo ohraničený, je povinný pre študentov 1. aj 2. stupňa. Pre študentov 3. stupňa už povinný nie je, je stále ale vysoko odporúčaný, a ten virtuálny komponent môže byť napríklad naozaj jedna online prednáška alebo 2 online stretnutia. Účasť na stáži je taktiež možná od 1. ročníka. Na stáž študenti zväčša vycestujú, keď majú urobené skúšky, to znamená v čase letných prázdnin, vtedy realizujú stáž najčastejšie. Študentom odporúčame vyskúšať si oba typy mobilít, aj štúdium, aj stáž, a je veľká výhoda, že vlastne za každým stupeň štúdia môžu mať niekoľko mobilít, pokojne aj 3, 4, 5. Nesmú však presiahnuť tých 12 mesiacov. Granty na Erasmus stáž, dlhodobá mobilita, sú uvedené na tomto slajde. Tu sa trošku líšia sadzby oproti tomu, aké sú sadzby grantov pre projekt 2024, pretože študentov, ktorí cestujú za účelom stáže, vysielame ešte v rámci projektu 2023. Takže toto je aktuálna tabuľka. Opäť sú cieľové krajiny rozdelené do 3 sekcií. Najnižšia mesačná sadzba pre stáž je 756 €, najvyššia mesačná sadzba pre stáž je 824. Pre krajiny ako Dánsko, Fínsko, Island, Írsko, Luxembursko a tak ďalej. Opäť platí to, že študenti, ktorí majú nedostatok príležitostí, majú navýšený príspevok na každý den mesiac o 250 €. A študenti, ktorí zvolia šetrný spôsob cestovania voči životnému prostrediu, dostávajú jednorazový príspevok na zelené cestovanie vo výške 50 €. Je potrebné, aby potom predložili čestné vyhlásenie, v ktorom budú deklarovať, že využili spôsob šetrný voči životnému prostrediu, a to je napríklad autobus, vlak alebo auto zdieľané so spolužiakmi. Neplatí to však pre lietadlo, takže lietadlo nie je akceptované. Granty Erasmus Plus na krátkodobé mobility. Tu by som chcela upozorniť na tie rozdiely medzi projektami 2023 a projektom 2024. Projekt 2023, z tohto vysielame iba stáže, projekt 2024, z tohto vysielame iba študentov, ktorí cestujú za účelom štúdia. Čo je rovnaké pre oba projekty je to, že krátkodobá mobilita trvá 5 až 30 dní. Na 1. až 14. deň je študentovi poskytnutá sadzba denná vo výške 79 €. Na 15. až 30. deň je študentovi poskytnutá denná sadzba 56 €. Toto platí rovnako pre oba projekty. Účastníci s nedostatkom príležitostí majú nárok na jednorazový príspevok, a to buď 100 alebo 150 € podľa toho, ako dlho trvá ich mobilita. 5 až 14 dní trvanie takejto mobility, v takom prípade majú 100 € príspevok. Ak je to 15 až 30 dní, 150 € dostávajú naviac. Toto platí taktiež pre oba projekty rovnako. Rozdiel je v tom, že grant na cestu sa poskytuje až v rámci projektu 2024 a z tohto projektu teda vysielame študentov na štúdium. Ako prebieha prihlasovanie na mobility Erasmus+. Prihlasovanie prebieha online cez prihlasovací formulár, ktorý je veľmi jednoduchý na vyplnenie, veľmi stručný. Link je vždy oznámený v čase, keď je spustená výzva na prihlasovanie. Dôležité je sledovať univerzitný web, Instagram, Facebook. Taktiež posielame vo forme hromadného e-mailu presné informácie študentom. Aktuálne je otvorené prihlasovanie na štúdium na druhý semester akademického roka 2024-2025. Toto prihlasovanie sme otvárali v septembri a trvá do 7. októbra 2024 vrátane do 20:00. Nasledovať bude prihlasovanie na stáž, ktoré budeme otvárať v októbri. Už o niekoľko mobility stáže budú môcť študenti realizovať ešte do konca roka 2024 a počas celého kalendárneho roka 2025.
V januári 2025 plánujeme otvoriť prihlasovanie na štúdium v zahraničí v rámci programu Erasmus+, a bude to prihlasovanie platiť pre štúdium na celý akademický rok 25 a 26. Študenti majú vždycky pri tej danej výzve uvedené, aké sú požiadavky, ktoré je potrebné splniť, aby sa teda mohli uchádzať o túto mobilitu. Je potrebné si pripraviť vopred prihlášku, životopis, motivačný list. Odporúčame v anglickom jazyku aj životopis, aj motivačný list. No a určite vám zvýši šanca, takisto pokiaľ máte nejaký jazykový certifikát, pretože pokiaľ chcete študovať v zahraničí, tak zahraničné univerzity vyžadujú úroveň anglického jazyka B2, aby ste teda boli schopní vlastne to štúdium zvládnuť. Po úspešnom prihlasovaní nasleduje výberové konanie, ktoré prebieha na fakulte. Do výsledku výberového konania potom každého študenta informujeme individuálne formou mailu. Jednotlivé kroky pri príprave mobility. Predovšetkým je veľmi dôležité dbať na dôkladný výber univerzity pri mobilite štúdium. Na našej stránke nájdete pravidelne aktualizovaný zoznam partnerských univerzít, ktoré vždy doplňame. Je potrebné zohľadniť nielen krajinu, kam by ste chceli ísť študovať, ale predovšetkým oblasť štúdia a ponuku predmetov, pretože predmety absolvované v zahraničí by sa mali čo možno najviac zhodovať s predmetmi, najmä tými povinnými, ktoré študent študuje vo svojom študijnom pláne na našej univerzite, čiže na SPU. Tieto predmety je dôležité a maximálne odporúčané konzultovať s fakultným koordinátorom ešte pred prihlásením sa na mobilitu, aby sme sa vyhli tomu, že si vyberiete univerzitu, ktorá by sa vám síce páčila, ale nakoniec tam nebudete môcť študovať, pretože vám nebudú sedieť predmety. Ďalším krokom teda je prihlásenie na samotnú mobilitu, to znamená vyplniť online prihlášku na štúdium alebo na stáž. Postupuje sa podľa zverejnených informácií, tieto vždy nájdete na webe, na Facebooku, na Instagrame. Do prihlášky pre štúdium študenti uvádzajú maximálne 2 univerzity, a to pre prípad, že by nomináciu študentovi nepotvrdila hneď prvá univerzita. Toto sa tiež občas môže stať, takže pre ten prípad študenti uvádzajú 2 univerzity. Ak študent sa prihlasuje na mobilitu stáž, je potrebné uviesť miesto výkonu stáže, to znamená firma, podnik, univerzita, farma a takisto teda kde, v ktorej krajine, na akej adrese sa táto inštitúcia nachádza. Prílohy, ktoré sú potrebné a vyžadované, je motivačný list, životopis, jazykové certifikáty. Pri mobilite stáž je potrebné doložiť takisto akceptačný list, to znamená akceptačný list od inštitúcie, kde chcete danú stáž realizovať, s tým, že tam budete mať potvrdené, že vlastne počítajú s tým, že vás na stáž akceptujú. Doktorandi ešte predkladajú jeden dokument a to je potrebné vyjadrenie od ich školiteľa. Nasleduje ďalej výberové konanie, to prebieha na fakulte, vždy po ukončení prihlasovania a približne do 2 týždňov potom, ako je uzavreté výberové konanie, sú študenti informovaní o výsledku formou e-mailu. Základné kritéria výberu počas výberového konania na SPU sú tu predovšetkým študijné výsledky. Neznamená to však, že by študenti, ktorí majú tie študijné výsledky neúplne ideálne, sa nemohli prihlásiť. Práve naopak, chceli by sme ich pozbudiť, aby sa prihlásili na mobilitu a možno práve aj tá skúsenosť zo zahraničia im proste pomôže sa tak ešte viacej naštartovať a tie študijné výsledky budú čím ďalej tým lepšie. Ďalším základným kritériom pre výber počas výberového konania sú jazykové znalosti. Študenti, ktorí nehovoria zahraničným jazykom, cudzím, ani anglickým, nemeckým, francúzským a tak ďalej, tak potom zväčša môžu stráviť napríklad stáž v Českej republike. Ďalšie kritériá sú uvedené nižšie, je to kvalita predloženého študijného plánu s ohľadom na získanie nových poznatkov, motivácia, čiže je potrebné pripraviť si motivačný list, no a ďalšie kritériá ešte môže stanoviť priamo vaša fakulta. Pred odchodom na mobilitu je potrebné pripraviť si zmluvu o štúdium, čiže learning agreement pre štúdium alebo pre stáž.
Študent si zabezpečí ubytovanie počas mobility. Toto ubytovanie si študent zabezpečuje sám. Chcela by som upozorniť, že je dobre to urobiť v dostatočnom časovom predstihu, pretože je veľký záujem o ubytovanie počas štúdia v zahraničí, o internáty a takisto tie internáty sú potom z tohto dôvodu veľmi preplnené. Ak si ubytovanie hľadáte cez sprostredkovateľskú agentúru, tak zvýšte opatrnosť a preverte si spoľahlivosť agentúry. Kancelária zahraničných vzťahov a medzinárodných vzdelávacích programov pred odchodom pripraví dohodu o grante na štúdium alebo na stáž a pripraví takisto poistku pre študenta. Poisťujeme cez poisťovňu Unión. Študent poistenie uhradí na bankový účet pred odchodom na mobilitu. Ak študent cestuje na mobilitu štúdium, poisťujeme liečebné náklady v zahraničí. Ak študent cestuje na stáž, tak poisťujeme liečebné náklady v zahraničí a poistenie zodpovednosti za škody spôsobené v zahraničí. Fakultní koordinátori sú uvedení na tejto stránke. Pre technickú fakultu je to pani prodekánka pre zahraničné vzťahy a projekty, pani Katarína Kolárová. Fakultný koordinátor odsúhlasuje študijný program v rámci štúdia v zahraničí a náplň práce v rámci stáže v zahraničí. Dokáže spolu so školiteľom študentovi veľmi vhodne poradiť, kde absolvovať stáž alebo štúdium. Tu sú ešte stručne uvedené používané pojmy v programe Erasmus+, ako napríklad bilaterálna zmluva, čiže zmluva medzi dvomi univerzitami. Ak sa študent chce uchádzať o štúdium v zahraničí na určitej univerzite, je potrebné, aby sme my ako univerzita mali s touto univerzitou podpísanú bilaterálnu zmluvu. Študent pred odchodom na mobilitu potom pripravuje zmluvu o štúdiu, čiže Learning Agreement for Studies, alebo v prípade stáže Learning Agreement for Traineeships. Vždy je potrebné, aby zmluva o štúdiu alebo zmluva o stáži bola podpísaná 3 stranami. To znamená, že zmluvu podpisuje študent, SPU, čiže vysielajúca univerzita a hostujúca univerzita, čiže prijímajúca univerzita. Na tejto stránke máme kontakt na našu kanceláriu, čiže Kancelária zahraničných vzťahov medzinárodných vzdelávacích programov. Nachádzame sa v pavilóne AE na 3. poschodí na čísle dverí 304 a 309. Moja kolegyňa, ktorá má na starosti prijímanie študentov zo zahraničia, jej meno je pani Eva Travalíková a moje meno je Andrea Zvalová. Ja mám zase na starosti vysielanie študentov na stáž a na štúdium, takže pokiaľ by ste mali záujem vycestovať do zahraničia, spoločne pripravíme všetky podklady pre vašu mobilitu. Chcela by som ešte upozorniť na tieto dôležité linky. Je maximálne vhodné poznať stránku Erasmus+, a to sektor vysokoškolské vzdelávanie, kde si môžete pozrieť vlastne všetky aktuálne informácie k danému programovému obdobiu, ale aj k danému vlastne programu. No a chcela by som taktiež upozorniť na YouTube kanál, kde sú zverejnené aj mnohé také motivačné videá od študentov, ktorí sa už mobility alebo mobilit zúčastnili a ktorí sa teda so svojimi skúsenostiami a poznatkami touto formou podelili s inými študentami. Dobrý deň prajem, milí študenti, milí doktorandi, poslucháči. Vítam vás na dnešnej prezentácii SAIA. SAIA je akroným pre Slovenskú akademickú informačnú agentúru a SAIA vám ponúka štipendia na zahraničné pobyty. Zahraničné pobyty teda môžete mať financované okrem programu, ktorý istotne poznáte najviac z počutia Erasmus+, aj inými programami, ktoré zabezpečuje naša agentúra. A ja vás hneď na začiatok pozývam na našu webovú stránku, po ktorej vám urobím takú krátku exkurziu, aby ste si sami a pohodlne vedeli vyhľadať tie informácie, ktoré vás budú najviac zaujímať, keď sa rozhodnete stráviť 1 mesiac, možno 1 semester, dlhšie alebo aj kratšie v zahraničí. Na hlavnej stránke saia.sk, keď sa prerolujete nižšie, nájdete programy, ktoré administrujeme. Ako vidíte, sú tu uvedené program akademické mobility, národný štipendijný program, Akcia Rakúsko-Slovensko, CEPUS, Euraccess a iné.
Poďme teraz postupne na každý jeden z týchto programov, aby sme sa dozvedeli, ktorý vám ponúka aké možnosti, aké krajiny a aké výšky štipendií. Celkom pohodlným spôsobom, ako sa dostať k informáciám, je aj pozrieť sa v časti na hornej lište štúdium a výskum v zahraničí, kde už vaši starší a možno aj mladší kolegovia vycestovali. V časti štúdium a výskum v zahraničí, čiže nájdete napríklad jednu sekciu, ktorá sa volá blog, v ktorej sa s vami absolventi rôznych pobytov cez rôzne programy ponúkajú vám informácie o tom, ako oni strávili pobyty a aké skúsenosti nabrali. Poďme sa najprv pozrieť na túto časť štúdium, výskum a jazykové kurzy v 22 krajinách sveta, pretože to je práve prvý z našich programov, ktorý sa volá Akademické mobility. Tento program má logo sovičky na zemeguli a je špecifický tým, že okrem študijných a výskumných pobytov pre jednak študentov bakalárskeho aj inžinierského stupňa, doktorandov a učiteľov ponúka aj napríklad jazykové kurzy. Inak povedané sú to štipendia, ktoré vyplývajú z našich medzivládnych bilaterálnych dohôd alebo ponúk zahraničných vlád, a to až v 22 krajinách sveta, pričom každá krajina ponúka niekoľko formátov pobytov. Tak napríklad do Belgicka sa môžete ísť zlepšiť vo francúzštine, do Bulharska môžu študenti vycestovať na 5 mesiacov, doktorandi na 1 až 10 mesiacov a všetky kategórie napríklad na letný jazykový kurz. Podobne je to Česká republika, študenti v 2. stupni až môžu vycestovať na 3 až 10 mesiacov, podobná dĺžka platí pre doktorandov. Máte možnosť absolvovať a získať štipendium aj na letnú školu slovanských štúdií, ktorá trvá 1 mesiac. A učitelia majú možnosť absolvovať prednáškový alebo výskumný pobyt vo dĺžke trvania 1 až 14 dní. Potom sú tu ešte krajiny ako napríklad Čína, Egypt, Grécko, Chorvátsko, India, Izrael. Veľmi bohaté štipendium má aj Japonsko. Máte možnosť vycestovať aj do Kazachstanu, Južnej Kórey, Maďarska. Ako vidíte, tieto krajiny sú tu zoradené abecedne. No a medzivládnu bilaterálnu dohodu máme ako Slovenská republika už vyše 30 rokov podpísanú aj s krajinami ako Moldavsko, Poľsko, osobitne s Rakúskom. K tomu sa ešte v priebehu dnešnej prezentácie vrátime. A potom je tu ešte Rumunsko, Severné Macedónsko, Slovinsko, Srbsko. Vládne štipendium, tzv. SKAS, program ponúka aj Švajčiarsko, no a skupinu krajín, s ktorými máme medzivládne dohody, na základe ktorých sa môžete uchádzať o štipendia, uzatvára Ukrajina. Keď si pozriete ktorúkoľvek z týchto ponúk, tak zistíte, že každá, teda jedna z nich, má nejaké podmienky pre podávanie žiadosti, aj nejakú výšku štipendia. Ako vidíte, na každú jednu sa dá kliknúť a zistíte, že štipendium v zásade pokrýva náklady na školné, ubytovanie, stravu, cestovné a niektoré krajiny majú aj rôzne ďalšie príplatky. Štipendium je teda v zásade vypočítavané tak, aby ste vy nemali nejaké veľké extra výdavky navyše. Väčšina z týchto ponúk do týchto 22 krajín má uzávierku pre podávanie v novembri. Tento rok to bude 28. novembra. Výnimku tvorí len Korejská republika na podávanie žiadosti, do ktorej máte čas do februára, a Japonsko má najneskôrší termín podávania žiadosti o štipendia, a to až v máji. V prípade, že by sa stalo, čo sa každý rok stáva, že sa nenaplnia úplne všetky kvóty do všetkých krajín, tak novembrovú uzavierku predržujeme do väčšinou januára, ale je vhodné a dobré stihnúť aj tú novembrovú uzávierku.
Žiadosť sa podáva jednak elektronicky, jednak poštou. Veľmi radi vám poradíme, okrem tých informácií, ktoré sa skrývajú pod týmito jednotlivými linkmi, aj na našich pobočkách. Jednu máte aj v Nitre, v budove Univerzity Konštantína Filozofa, na druhom poschodí je kancelária SAJA. To si potom ešte na záver pozrieme kontakt, ktorý je tu uvedený na webovej stránke. Poďme teraz napríklad nechať sa inšpirovať dvoma blogmi. Jeden je s pani Miroslavou Mališovou, ktorá získala štipendium cez akciu Rakúsko-Slovensko na postdoktoránsky pobyt, a druhý je rozhovor s absolventkou letného kurzu nemčiny v Rakúsku. Obidva tieto články vznikli vďaka tomu, že štipendisti si požiadali, respektíve štipendistky, o štipendium v rámci tohto druhého programu, ktorý sa volá Akcia Rakúsko-Slovensko. Na ľavej lište si môžete nájsť, odkliknúť zoznam druhov štipendií cez tento program. Prvý z nich sa volá Štipendium pre diplomantov, to sú tí, ktorí píšu diplomovú prácu. Takéto štipendium je možné absolvovať 1, 2 alebo 3 mesiace. Výška mesačného štipendia je krásnych 1250 eur na mesiac, čiže je to čiastka, z ktorej si úplne pohodlne zafinancujete ubytovanie aj stravu. A sú tu až 2 uzávierky ročne. Tá najbližšia bude 15. októbra, vzťahuje sa na pobyty v letnom semestri, a ak by ste si podali žiadosť o štipendium akcie Rakúsko-Slovensko k 15. marcu, tak tie pobyty sa väčšinou realizujú v nasledujúcom semestri. Podobnú ponuku máme aj pre doktorandov. Tam je dĺžka pobytu 3 až 6 mesiacov, rovnako vysoké štipendium 1250 eur na mesiac a takisto 2 uzávierky ročne. Postdoktorandi, čiže pedagogickí alebo výskumní pracovníci, ktorí získali titul PhD pred menej ako 10 rokmi a pôsobia na vysokej škole alebo univerzite, majú možnosť absolvovať 3 až 6 mesačný pobyt v dĺžke takéhoto trvania a to štipendium je vyššie. No a potom, okrem ešte existujúcich krátkodobých pobytov, sú tu aj ponuky letných jazykových kurzov pre študentov a doktorandov, ktorí sa chcú zlepšiť v nemčine. O túto možnosť sa môžete uchádzať len v marci, a to štipendium tvorí okrem poplatku za samotný kurz, ktorý tvorí 750, ktorý vytvára tá škola, ktorá realizuje tú letnú školu, tak je tam ešte aj 750 eur na ten pobyt a takisto ubytovanie. Čiže kurzovné, ubytovanie a štipendium, to všetko zahŕňa táto ponuka. A pre vás, študentov, vrátane doktorandov, je nasledujúca uzávierka výsostne aktuálna, pretože práve prichádza ten jeden za 4 roky termín, kedy sa môžu uchádzať študenti a doktorandi technických odborov. Ak by ste to nestihli v roku 2025, tak by ste potom museli na ďalšiu príležitosť čakať 4 roky. Takže veľmi vám odporúčam, najmä tým z vás, ktorí sa chcete zlepšiť v nemčine. Ak by ste si ale vybrali niektorý z tých iných formátov pobytov pre diplomantov, doktorandov, postdoktorandov alebo krátkodobé, tam nemusíte ovládať nemecký jazyk, pretože aj samotná žiadosť, ktorá sa v tomto prípade podáva iba online, môže byť pripravená v anglickom jazyku. Na našej webovej stránke sme si ešte ukazovali ďalšie 2 programy, Národný štipendijný program a program CEPUS. Poďme teraz na Národný štipendijný program, ktorý je možno taký najlákavejší, pretože ponúka štipendia na pobyty do celého sveta. Do celého sveta znamená, že v ktorejkoľvek krajine, kde si nájdete
univerzitu, na ktorej chcete absolvovať. Ak ste študent v 2. stupni, čiže v inžinierskom, respektíve magisterskom, tak môžete absolvovať 1 semester alebo dokonca až 1 akademický rok. Doktorandi majú trošku flexibilnejšiu dĺžku pobytu, je to 1 až 10 mesiacov a postdoktorandi je to 2 až 6 mesiacov. Na to, aby ste získali štipendium, ktoré je určené na pokrytie nákladov na ubytovanie a stravu, a tieto výšky štipendia sú pre jednotlivé kategórie a jednotlivé krajiny stanovené tu v časti podmienky uchádzači zo Slovenska. Výška štipendia, tak ako vidíte, tie výšky mesačných štipendií, čiže množstva peňazí, ktoré dostanete na každý mesiac pobytu, sa líšia od krajiny k Ukrajine podľa toho, aké sú tam životné náklady. To znamená, že zatiaľ čo v Guatemala by vám malo stačiť 500 eur na každý mesiac pobytu, vo Francúzsku je to až 1000 eur, v Holandsku 1050, v Izraeli napríklad 1300, v Kanade je to až 1500 eur a to je v podstate asi najvyššie štipendium, nie najvyššie, zrejme až do USA, kde dostávate 1900 eur v prípade, že ste študent, 2100 eur, ak ste doktorand, a 2200 eur na každý mesiac pobytu, ak ste postdoktorand. Okrem tohto štipendia ešte máte možnosť požiadať si aj o cestovný grant od 0 až do 1500 eur, a to v závislosti na vzdialenosti, kam budete cestovať. Podávanie žiadosti je takisto možné raz polročne, a to vždy posledný aprílový a posledný októbrový deň, s tým, že dátum uzávierky je v jednom semestri a pobyt je v nasledujúcom semestri. Tu je podávanie žiadosti takisto iba elektronicky a možno z hľadiska jazyka najjednoduchšie, pretože sa podáva iba v slovenskom jazyku a je potrebné predložiť niekoľko dokumentov, ktoré sú pre jednotlivé kategórie vypísané práve tu v časti podmienkach pre predkladanie žiadostí. Na ľavej lište tejto webovej stránky si môžete vo výsledkoch výberových konaní dokonca aj vyhľadať zoznam štipendistov podľa jednotlivých dátumov uzávierok a určite tam nájdete aj niektorých vašich spolužiakov, starších alebo kolegov, ktorí vycestovali do rôznych krajín na rôzne dĺžky pobytov a získali aj cestovné granty k tomu. A ako vidíte, napríklad k tej poslednej aprílovej uzávierky v kategórii doktorandi sme mali 47 žiadostí, 43 splnilo formálne kritériá, čo inými slovami znamená, že si podali kompletnú žiadosť a z nich až 42 žiadosti bolo schválených. A ako vidíte, cestovali do celého sveta na rôzne dĺžky pobytov, cez Spojené štáty americké, Kanadu, Portugalsko, Thajsko, Nemecko, Francúzsko, Maďarsko, Austráliu, a vidíte, sú tu aj 10-mesačné, aj 3-mesačné pobyty, rôzne dĺžky. Takže toto sú všetko napríklad úspešní doktorandi, nad nimi sú úspešní študenti, tam sme mali iba 6 formálne spĺňajúcich kritériá žiadosti a všetkých 6 žiadostí bolo schválených. Takže tuto sú vaši spolužiaci, ktorí sa práve nachádzajú v Japonsku, Čechách, Poľsku, Argentíne, Norsku a Taliansku. Takže verím, že tieto skvelé štatistiky vás budú inšpirovať k tomu, aby ste neváhali a podali si žiadosť o štipendium cez Národný štipendijný program. No a posledný program, cez ktorý sa môžete veľmi pohodlne uchádzať o štipendijné pobyty, je program CEPUS. Tento vám už neotvára dvere do celého sveta, ale určite do všetkých krajín
južnej, strednej a juhovýchodnej Európy. Konkrétne sú to krajiny Albánsko, Bosna, Hercegovina, Bulharsko, Čechy, Čierna Hora, Chorvátsko, Maďarsko, Moldavsko, Poľsko, Rakúsko, Rumunsko, Severné Macedónsko, Slovinsko a Srbsko. V týchto krajinách môžete absolvovať buď trošku dlhší pobyt, semestrálny, respektíve 3 až 10 mesačný, alebo ak by ste si do niektorej z týchto krajín chceli ísť napísať bakalárku, diplomovku, prípadne dizertačnú prácu, tak môžete využiť aj formát krátkodobého pobytu, to je 1 až 2-mesačného pobytu. Vaša univerzita je zapojená aj v rámci katedry do niekoľkých tzv. Sietí. Konkrétne vaša technická fakulta funguje v rámci 3 sieťach, ktoré sú zamerané na technické odbory, a ak sa zmestíte do niektorej z týchto sietí, tak si môžete požiadať o štipendium, ktoré si môžete ich výšky nájsť na webovej stránke cepus.info. Tam sú jednak informácie o týchto jednotlivých sieťach, cez ktoré sa môžete uchádzať, ale aj informácie o výškach štipendií. Ak by ste sa nenachádzali ako študenti vašej konkrétnej katedry v niektorej z týchto sietí, máte možnosť vycestovať aj ako tzv. Free mover. Takže tu na stránke cepus.info sa takisto 2-krát ročne, iba online a vždy len v anglickom jazyku podáva žiadosť a informácie o tom, aké sú výšky štipendií, si nájdete pod týmito jednotlivými vlajočkami. Napríklad do Rakúska je to 1150 eur na každý mesiac pobytu. Nájdete si to teda pod rakúskou vlajočkou v časti Scholarship Rates. Takže tuto je tá dávka pre študentov a tu pre učiteľov 1250. Pardon, to je z minulého roka. Tento rok to navýšili na 1250 eur pre všetky kategórie. Takže takto si môžete poprezerať výšky štipendií v jednotlivých 15 krajinách programu CEPUS. No a na záver som vám ešte neukázala jeden nástroj, ktorý máme na našej stránke v časti štipendia a granty. Keď si teda na hornej lište kliknete na štipendia a granty, tak tam nájdete databázu SAIA, čo je takáto tabuľka, kde sa k dnešnému dňu nachádza vyše 140 rôznych štipendijných ponúk, ktoré si môžete vyfiltrovať jednak podľa cieľovej krajiny, do ktorej chcete absolvovať pobyt, jednak podľa cieľovej skupiny, v ktorej sa nachádzate. Tak napríklad pre študentov 1. a 2. stupňa je tu na každej jednej z týchto stránok po 10 rôznych ponúk, takže spolu to bude niečo vyše 110-120 štipendijných ponúk. Nie sú to len také štipendijné ponuky, ktoré zabezpečuje SAIA, čiže vybavujeme my, ale sú to všetky rôzne možné, o ktorých vieme, že existujú a ponúkajú sa na ne štipendia. Zároveň si tu môžete zakliknúť aj iba ponuky zabezpečované SAIA, treba vždy kliknúť na použiť filter a vtedy vám databáza vyfiltruje práve tie, ktoré sa vybavujú cez SAIU. Na stránke SAIA zároveň máte teda aj spomínané kontakty. Ako som hovorila, máme jedno pracovisko aj v Nitre, takže môžete buď navštíviť SAIU, alebo ideálne je napísať mail na uvedenú adresu. Vieme si dohodnúť aj online stretnutie, budem vám veľmi rada k dispozícii. Takisto tu nájdete kontakty na jednotlivých pracovníkov SAIA podľa toho, ktorému programu sa venujú.
Ďakujem vám teda za pozornosť. Budem sa veľmi tešiť, ak budeme mať príležitosť stretnúť sa alebo poskytnúť vám konzultáciu a držím vám palce pri vašich cestách po svete. Kým ste na vysokej škole, máte týchto neskonale veľa možností, ako získať štipendium, tak vás veľmi podporujem v tom, aby ste ich využili. Zároveň úplne posledná informácia, mi dovolte pozvať vás aj cez našu takúto sekciu aktuality a podujatia na rôzne naše väčšinou webináre. Nájdete ich v časti podujatia. Napríklad v októbri plánujeme webináre na tému NŠP. Ten 1. 2. októbra bude zameraný na doktorandov, poskytneme im informácie o tom, ako úspešne podať žiadosť. 8. októbra to bude pre postdoktorandov a ak ste niektoré z týchto informačných podujatí nestiehli, tak mnohé z nich máme aj na našom YouTube kanále. O všetkých pripravovaných podujatiach, ale aj aktuálnych výzvach vás informujeme aj na našom Facebooku alebo Instagrame, takže ak nás budete sledovať, určite vám žiadna dôležitá informácia už neujde. Ďakujem pekne, teším sa na stretnutie na budúce. Dovidenia.